Keď bankíny vyšší od úrovňa dráhy, atmosférske vody neodsekajú do jarkoch tak, jak treba, ta preto nastávajú odškodovania. Za ušorenie bankínov javné komunálne podprijemstvo Ruskom angažovalo mašinu tak volaný greder. Uličky, ktoré ще budú robiť to tí najdlhší, najväčší prostora za manevrisanje, jak sú to Rusínska, Leninová, Ilo Ribara, potom Narodni front je na Vladimira Nazora, Partizánska, Borisa Kidriča, Fruškogorska. U Izmjecu budeme zos hlavnú uličku, maršala Titovu, počím to otrimujú druhá firma i drugi majú ingerenciju nad nju, takže najvjerojatnejšie uchabíme za konec, ali ja bi ljubel ščiro da še i ona probi. Všetka tota hlina nadosť bude hliny, bo bankíny už vysoкі. Tú hlinu budeme poznejšie do skeľo dní, posle tej roboty budeme so skipom ju tam izberať, roznošiť, takže apelujem na hraždanov, že by i oni nám pomohli. Bude veľa hliny na mostikoch, da nás neveľa kritikujú. Ali evo, bankíny še robi, fino to ide, hlinu môžu i sami vžať, keď im bude trebať, môžu pri ultu skipu pričekať da im natovari. Môžu nám i pomôcť, už máme 3 volontérov, ktorí še prijavili, že by odnošeli hlinu. Po zakončenej roboty na dráhoch bude nádos hliny i blata, také restúrske dobrodzečné ohňohasné družstvo okončí vymývanie.